Takže čauko ľudia, dneska som tu s vami u ďalšieho videa. Sme tu na videu, jak si spraviť do Minecraftov skin. Takže pôjdeme na stránku Nová skin. Prídeme na stránku Nová skin, vyberieme si tam nejaký hezký skin. Napríklad tento. A potom si ho nejak upravíme. Hociak, môžeme ho aj dočarbať. Potom dáme save, stlačíte na tom pravým a dáte uložiť ako obrázok a uložte si to jak char, lebo inak vám to nepôjde. Potom si otvoríme app data a keď si otvoríme app data, tam si otvoríme .minecraft a dáte bin. A keď si to otvoríte, no tak tam je, že Minecraft a tam na to stlačíte pravým a dáte, že otvoriť v programe WinRAR. Potom tam, keď sa vám to otvorí, tam je, že mob, tam to máte, potom tam máte taký char, bla bla bla. Potom ten váš char si tam presuniete a máte to tu. Takže ďakujem a čau.